Vítajte vo videonávode Ishanon. Ako používať hypotekárnu kalkulačku? Hypotekárna kalkulačka slúži na orientačné zistenie úverových ponúk. Okamžite získate základný prehľad o aktuálnej ponuke na trhu zo všetkých bánk. Po kliknutí na tlačítko Hypotekárna kalkulačka sa vám zobrazí nastavenie úveru. Nastavte si výšku úveru a požadovanú dobu splácania. Kalkulačka vám následne v reálnom čase vygeneruje ponuky z jednotlivých bánk. V prípade záujmu o konkrétnu ponuku vyplňte vaše osobné údaje. Odsúhlaste spracovanie osobných údajov a potvrďte tlačítkom Odoslať. Taktiež môžete so žiadosťou o ponuku kontaktovať svojho agenta alebo navštíviť jednu z našich pobočiek, kde vám radi poradíme. Ishanon dokáže rozpoznať vašu aktuálnu polohu a následne vás naviesť na najbližšiu pobočku. Ishanon. Pre každý prípad.